Na konte má už 7 výstav. Mladý, iba 25-ročný umelec Tomáš Turzák. Rodák z Popradu zdedil lásku k výtvarnému umeniu po svojom otcovi, dedovi. V Kežmarskej Barónke sa prezentuje výstavou pod názvom Potulky s pyšom. Už po druhýkrát sa v priestoroch Barónky predstavil Tomáš Turzák. Po výstave Živel zem, inštalovanej v roku 2007, prichádza s novou kolekciou. Kurátorom výstavy je Tomášov otec Miloslav Turzák, taktiež výtvarník, ktorý syna k umeniu pritiahol. Emocionálne podfarbené diela sú vytvorené suchým pastelom, akrylom a technikou olejomaľby. Je tu 60 diel, z toho asi polovička je formátov väčších ako 60 na 80, takže ozaj takých dosť veľkých. Sú tu aj niektoré veľké olejomalby, ktoré, ako som hovoril, sa skôr zameriavajú na hľadanie svetla tej spišskej krajiny, ale taktiež aj spišské vežičky, Kežmarský hrad, či nejaké Spišskú Sobotu a to, čo vlastne poznáme. Na čom pracujete do budúcnosti, na čo sa môžeme možno tešiť? Môžem prezradiť možno nejaké malé tajomstvo, ktoré ešte nebolo oznámené. Zatiaľ je neoficiálne. Pracujem na kolekcii Vysokých Tatier, expresívnych Vysokých Tatier, v technike akrylu väčšinou a zatiaľ nebudem špecifikovať kde. Obrazy mladého autora, mimochodom vysokoškolského pedagóga na Univerzite v Nitre, sú k nahliadnutiu do 9. októbra 2009.